Zážitok, poznanie a vzťah. Hlavné atribúty ich filozofie zároveň charakterizujú ich aktivity. Krajina Karpaty, nezisková organizácia v Čachticiach. Sme zameraní na vzbudzovanie občianskeho alebo vytváranie občianskeho aktivizmu v oblasti starostlivosti o svoje okolie. Organizujeme dobrovoľnícke aktivity zamerané na zber rozptýleného a odpadu a drobných skládok. Spolupracujeme s rôznymi nadáciami, zúčastňujeme sa súťaží mikrograntových, kde súťažíme o prostriedky, ktoré sú určené na podporu našich zámerov. Dnes sme sa venovali rekonštrukcii lávky, ktorú nám odnesla veľká povodňová vlna z piatku minulého týždňa. Spolupracujeme takisto na tomto projekte s obcou Čachtice, ktorá je hlavným partnerom pri budovaní oddychovej zóny Čachtická dolina. Našim zámerom je priviesť ľudí do Čachtickej doliny, sprostredkovať im krásy čachtickej prírody s tým, že zároveň sme akýmsi tutorom alebo robíme akýsi dozor, ak to tak nazvať môžeme, nad starostlivosťou o čachtickú prírodu. Guláš pre tých, čo prišli pomôcť. Pre deti boli špekáčky, jedni škrábali zemiaky, druhý cibulu, ďalší krajali meso. Je to perfektná partia, zohraná, chodívame sem stále. Tak aby bolo niečo pod zub, tak si uvaríme gulášik alebo mesko. Takéto projekty, ktoré podporuje vlastne krajina Karpaty, tak myslím si, že by ich mali obce viac podporovať, lebo vlastne oni sa starajú o to, aby to okolie dedín bolo krásne, upravené, aby to bolo čisté, aby sa tu robilo niečo pre ľudí. Každý jeden, kto sem ide cez tú Čachickú dolinu, tak si sa tu zastaví, rád si tu posedí, môže si tu opekať a myslím si, že malo by to byť viacej podporované zo strany obcí, pretože sami financie na to nevyzberajú a keď sa do toho aj obec zapojí, tak bolo by to omnoho, omnoho lepšie. Krása prírody, zážitky pri dobrovoľníckej práci v prírode, ale hlavne príjemne strávený čas, to je občianske združenie Krajina Karpaty, nezisková organizácia. Z Čachtic pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová. Dňa 24. októbra sa na Starej Turej konal kopaničársky jarmek, jesenný remeselnícky trh s heslom Zachovaj a uč. Dom kultúry Javorina v spolupráci s mestom v tomto jesennom období už tradične organizuje jesenný remeselný trh pod názvom Kopaničársky jarmek. Tomuto podujatiu sme dali heslo Zachovaj a uč, pretože remeslá chceme oživovať a zachovávať a zároveň ich učiť najmä naše deti a mladú generáciu. Jesenné obdobie zväčša býva pochmúrne, daždivé a preto sme si práve tento oktobrový čas vybrali, aby sme do priestorov Domu kultúry zhromaždili remeselníkov a tým pádom poskytli všetky priestory na priestor predvádzania remesiel, predaj remeselných výrobkov, ale takisto ponúkame i tradičné domáce jedlá. V poslednom období práve táto kuchyňa starých materií je vyhľadávaná. Aj dnes ponúkame jedla ako sú lokše, langoše, guláš, kapustnicu. Okrem toho, okrem remeselných výrobkov a tradičnej kuchyne, máme sprievodné podujatia. Dnes medzi nás zavítala aj muštáreň, ktorá dáva na ochutnávku jablkové džúsy, jablkové mušty a zároveň propagujú staré odrody jablk. V tomto roku je to štvrtý ročník a dnes sa zúčastnilo podujatia takmer 50 remeselníkov. Sú to remeselníci z blízkeho či vzdialenejšieho okolia. Prišli aj spoza Moravy. Chodia tradiční remeselníci, ktorí sa podujatí zúčastňujú každoročne, ale teší nás to, že o podujatie je veľký záujem a každoročne sa hlásia noví a noví remeselníci. Ak by som spomenula, tak máme dnes zastúpených keramikárov, košíkárov, rezbárov, šperkárov, tkáčky, paličkárky a iné zaujímavé remeslá.
Nechýbali mnohé ukážky a výrobky remeselníkov, chutné báleše, langoše, kapustové maškrty a takisto možnosť odfotiť sa v turánskom kroji v dobovej izbičke. Venujem sa takémuto remeslu, čo už je skoro zabudnuté. No, vyrábam misky, opätam čpanky, tanere a venujeme sa to spolu s manželkou. A prišli sme vám tu ukázať to staré remeslo, ako sa to kedysi robilo. Ako dôchodca sa venujem teraz opletaniu demižónov a výrobe košov, páciek a podnosov a rôznych týchto iných výrobkov z prútia. Tak kapusta je známa 4000 rokov v Stredomorí a našich starých Slovanov predkov naučili kvasiť kapustu Tatari. Títo, keď išli do boja, tak museli zjesť zahrst kapusty, lebo kapusta je proti stresom. Kapusta je veľmi výhodná jesť pre ľudí, lebo má všelijaké vitamíny a stopové prvky. Robím medovníky, jemne zdobené, väčšinou čipkové vzory robím. Som zo Suského, týmto sa zaoberám asi tak 3 roky. Zaoberám sa touto prácou už legálne 14 rokov, nakoľko treba niečo aj urobiť preto, lebo to je ručná práca, ktorá je vyrobená na Slovensku aj ze slovenskej pôdy, ak sa hovorí dovážané kaolín, šamot, ktorý sa dováža z Čech a hlina je na Slovensku. Takže sa tam pridáva, dováža sa hlina z chlebíka z Myjavy, ktorú sme spokojní a zákazníci sú veľmi spokojní, tak nás to teší, tak chceme nadalej pokračovať. Práca moja vzniká s tým, že moja manželka takisto sa podiatí podúhala a ja chodím na také remeselnícke podiatia, na ktoré, jak aj tu v Starej Turej, pokiaľ je tu jarní, potom je tu zabudnuté remeslá a ďalšie, potom zabíjačka aj teraz, aby sme podporili aj teda aj školstvo, je tu aj kultúru a aby sa to dodržiavalo. Ručne nakladané pareničky na špízok, oštiepky, pikantné hermelíny, syrová zmes, taká delikatesa k pivku, k vínku, či už len tak do šalátu, alebo len tak čerstvým chlebíkom, taký doplnok bežnej stravy, alebo na nejakú recepciu, alebo na nejakú, taký doplnok, také chuťovky vlastne vyrábame. Síry pochádzajú z Hornej Oravy, z Rabče poväčšinou, niečo máme z Krivej, z Oravskej Jasenice, takže taký širší záber slovenských výrobkov. Špecializujeme sa hlavne na predaj rybezlového vína. Je to rybezlové víno čisto z čiernych rybizlí. Máme tu rôzne sorty, ako môžete vidieť. To je taký základ, potom tu máme napríklad také trošku archívne vínka. Bližšie asi, čo by som povedal k tomu vínku. Ťažko povedať, no ale určite hlavne zdravé, hlavne obsahuje vitamínov, železa a podobné veci. V málom množstve je to určite veľmi dobrý liek. Venujem sa tomu od malička, viedol ma k tomu môj otec, ktorý vlastne pred 8 rokmi zomrel, tak potom som to prebral po ňom. Venujem sa vlastne výrobou drevených hračiek, ako tu navidíte, rôznych potrieb do domácnosti, ako drevené váreky, misky, lyžičky, potreby do kuchyne, dosky na cesto. No a prevažne potom vyvážame do zahraničia pre domácich odberateľov. Máme vlastnú včeliu farmu, takže všetky produkty buď sú z našej farmy alebo spolupráci so včelármi zo Slovenska. Vyrábame trenčiansku medovinu, rôzne druhy medov, pochutené medíky, orechy, zmesi orechov, pel, propolis a potom voskové sviečky. Tak remeselník, drevovýrobca, nejaké várešky robí, ale môj otec dávno už. No a potom to nikto nechcel už tak robiť, tak ostal to nedávne, že začal ma sa to baviť s tým robiť a sa mi to ostal až do posiaľ. Keď som robil na robote, tak som sa s tým venoval popri robote a teraz som na dôchodu, teraz ma to už tak ostalo mi to a že udržujem tradíciu. Mladých som moc nebaviť nejako robiť s tým a ani ma to nejako moc niekedy nebaví, že nejde o to záujem, lebo je to predzvoje, ktorý je už presítený s tým, že už to dovážajú. Prichádzam z malebnej dediny Krakovany, blízko Piešťan. Venujem sa rezbe do kôry topola čierneho. Práve vyrezávam ružu, ak môžete vidieť. Venujem sa tejto tvorbe asi 8 rokov, je to moje hobby. A veľmi ma to baví. Pomáham v rámci projektu Bielokarpatský ovocný poklad, ktorý je zastrešený pod správou HKO Biele Karpaty, ktorá sídli v Nemšovej.
A vlastne náplňou projektu je mapovanie starých krajových odrôd v Bielých Karpatoch. Vlastne tuto môžete si vidieť nejakú prezentáciu, máme tu výstavu. Chodíme po jarmokoch a po rôznych akciách, aby sme ľuďom prezentovali, že vlastne o čo sa zaujímame. Teda zmapujeme staré odrody a zakladá sa genofondový sad v starej Turej, čas Súž, čo je tuto vlastne kúsok za nami. A tam sa zakladá genofondový sad, ktorý bude slúžiť potom ďalej pre verejnosť. Čiže keď ľudia budú mať záujem pestovať nejaké z týchto starých odrôd, veľmi majú radi kožovky a rôzne iné, tak potom bude to tak k distribúcii. Máme pojazdnú muštáreň, takže ľudia, ktorí majú nejaký sád alebo viacej ovocných stromov, tak majú k dispozícii tú možnosť zavolať nás a nejako sa dohodneme, zmuštujeme nejaké jablčka. Už tento rok robíme svoj vlastný muš, ktorý takto ponúkame ľuďom. Koláčiky, tvarohové ešte, kapusníky, to by ste chceli, takisto. Na samom vrchu ešte máme možno aj koláče, neviem. A máme dve, fajn, výborné. Z kopaničárskeho jarmeku zo Starej Turej Radka Lukačovičová. Pozeráte sa na nový amfiteáter v Zinciach pod Javorinou nedaleko Nového mesta nad Váhom. Ako sami vidíte, domáci si ho vychutnávajú plnými dúškami a keď zbadali našu kameru, dokonca odhodili zábrany a začali aj tancovať. Vyhrávali im tam hostia z Osenice a už dnes je jasné, že podobné stretnutia pri dýchovke sa v tejto kopaničiarskej obci na severnom výbežku Malých Karpát stanú pravdepodobne tradíciou. Určite tento amfiteáter budeme využívať v prvom rade pre našich občanov, ale chceme i robiť do budúcna. Sme uvažovali nad tým, že by sme tu spravili prírodné kino alebo nejaké vystúpenia hudobných skupín zase aj pre tú mladšiu generáciu. Do katastra obce, cez ktorú preteká riečka Kamečnica, zasahuje aj Mijavská pahorkatina a Považské Podolie a severnú časť zaberajú Biele Karpaty. O obci, kde žila a tvorila aj známa teta Ľudmila, sa v dobových knihách hovorí už v roku 1332. Vlastne je to kraj našej tety Ľudmily. Pri prechádzke dedinkou zloženou z pôvodne piatich obcí sme teda ani my neodolali návšteve domu, presnejšie školy, kde známa spisovateľka žila a tvorila. Narodila sa 26. apríla 1872 v Horných Bzinciach učiteľovi Karolovi Riznerovi ako 8. dieťa. Nachádzame sa v pamätnej izbe Ľudmily Podjavorinskej. Táto pamätná izba obsahuje pôvodnú triedu 1. bzinskej evanjelickej školy a ďalej je tu učiteľský byt, ktorý bol nutnosť, pretože vtedy nebolo iných bytov na dedinách, kde musel učiteľ bývať, keď ho striedali ďalší, musel odísť a on prišiel do toho bytu, ktorý je tu. Rodina Riznerovcov tu pôsobila 96 rokov, 3 generácie učiteľov sa tu vystriedalo. Je tu stolík, kde pracoval pán učiteľ Rizner, pripravoval sa do školy po večeroch, ale zároveň teta Ľudmila, alebo mladá spisovateľka Podjavorinská, písala svoje krásne básničky, väčšinou po večeroch, lebo otec nikdy nebol naladený na to, aby ona bola spisovateľka. Hovoriť o tom, že známa spisovateľka, najmä národná umelkyňa, tvorila najmä pre deti, by bolo asi zbytočné. O to zaujímavejšie bolo vypočuť si niečo o tom, aké to tam za jej čias bolo. Toto je ten učiteľský byt, toto je najväčšia miestnosť tohoto. Tu sa najviac zdržovala rodina, tuto bola pôvodne spálňa. Dneska je tu majetok Ľudmily Podjavorinskej. Sedačka má 70 rokov, zachovala. Tam ten obraz sem darovali brat Žigmund, učiteľ posledný Riznerovský. Keď má 60, odišiel do Blochovky, tomu kolegovia, to je nová. Tuto bola detská izba a tuto bola kuchyňa. Kuchyňa, tu bola kráľovná mamička Ľudmily a potom neskôršie samotná Ľudmila. Pani Ľudmilka zomrela 2. marca 1951 a hoci podstatnú časť života prežila v Novom meste nad Váhom, pochovaná je na cintoríne v Bzinciach pod Javorinou. Žeba z Necigánu, toto je pani spisovateľka životnej veľkosti. Tam tie sú štikolovrátok, trubica alebo komoda.
že ona je dôkazom toho, že tu bývala rodina Riznerovcov. Pre Západoslovenskú televíziu William Šuška. Takto vyzerala príprava na Halloween v Bratislavskom starom meste. Na predvečera všetkých svätých sa tam pripravovali vyrezávaním a zdobením týchto malých umeleckých diel, tých najlepších za zdobenie tekvíc na tento pôvodný pohanský sviatok dokonca odmenili. Gratulujeme, verím, že nebývate v jednej z bohom byte, pretože táto cena by sa tam nezmestila. Dopadlo to naozaj veľmi dobre, lebo účasť je krásna a úsmevy na tvárach, maminy, tatinovia spolu s deťmi, to je to, čo sme chceli, urobiť tu jedno krásne rodinné popoludnie. Tekvicovú party v záhrade Grasalkovičovho paláca spojili organizátori so Šarkaniádou, ktorá nám dnes pripomína subtropický začiatok tohtoročného októbra. Púšťame Šarkany, žiaľ máme trošku smolu, málo nám fúka, ale ináč to počasie je úplne ideálne, až na ten vietor. V starom meste sa už tradične snažíme podporovať rodiny s deťmi a samozrejme preto robíme akcie pre rodiny, ktoré majú menšie deti, väčšie deti a aj pre seniorov. Veselo bolo prednedávnom i v Maduniciach pri Piešťanoch. Podobne ako v Bratislavskom starom meste, tam rodiny s deťmi nabehli na tamojšie zrekonštruované futbalové ihrisko, ktoré zaplavili šarkanmi. Ako vidíte, tak šarkany lietajú, vyšlo nám to aj v tomto roku, nádherné počasie. Ak bola reč o sviatku všetkých svätých, práve v Maduniciach sa na neho pripravili viac než dôsledne. Celý cintorín dostali totiž do rúk šikovní architekti a stala sa z neho doslova republiková výstavná skriňa. Dobrý deň. Pietné miesto má nový plot, studne, chodníky, tróni mu moderný dom smútku s klimatizáciou postavený za neuveriteľných 120 000 eur. Keď už urobíte taký pekný dom smútku, tak musíte riešiť už celú tú situáciu na tom cintoríne. Všetci pozostali tu majú naozaj poskytnuté, dokonca by som povedala, nadštandardné služby. Kuriozitou tamojšieho cintorína je aj táto nová brána na diaľkové ovládanie, ktorá je naozaj na cintorínoch raritou. Dá sa povedať, že už na 90% je ten cintorín, tak ako som si vždy predstavovala, že by mal vyzerať. Lebo je to najpietnejšie a najdôstojnejšie miesto v dedine a každý by sa teda mal k tomu aj tak chovať. No a samozrejme, že najviac by sa mal dobre chovať správca. A správcom je obec. Je to naša povinnosť. Pre Západoslovenskú televíziu William Šuška.